Ahoj, vitajte v Norsku, v krajine nekonečných, nádherných fjordov, v krajine obmedzených rýchlostí, v krajine zatrávnených striech, v krajine, ktorá aspoň na mňa vplýva úžasným pokojom. Jednoducho normálne tu dobíjam baterky a zase, aby som bol úprimný, nie každé ráno je takéto hmlisté a upršané. Napríklad včera som tu zažil krásne počasie. Kvôli Velaru som prišiel do Norska veľmi rád, pretože je to auto, ktoré ma zaujalo na prvý pohľad a viem, že zaujíma aj vás, divákov. A zároveň som sem prišiel trošku hľadať také odpovede na otázky, pre koho toto auto vzniklo, komu je určené, koho by mohlo potešiť a vlastne aj aká je jeho pozícia v rámci značky Range Rover. Dostalo sa mi vysvetlenia a niektoré veci sú jasné. Predstavte si napríklad takú situáciu počas finančnej krízy, kedy vznikal Evoque. Neznáme projekty boli väčšinou v automobilkách zastavené, ale Evoque dostal zelenú a bolo to správne, pretože vzniklo auto, ktoré pritiahlo k značke nových zákazníkov, bolo mega úspešné a v podstate aj je. Akurát v Range Roveri nastal trochu problém, pretože si dali otázku, čo s tými ľuďmi, ktorí budú mať viac peňazí po čase a majú Evoque, ktorí budú chcieť niečo väčšie, než je Evoque a ktorým napríklad pribudnú deti, ale možno sa nebudú cítiť na Range Rover alebo Range Rover Sport. A vtedy si v Range Roveri uvedomili, že Evoquom vznikla medzi modelmi medzera a potrebujú niečo štvrté. Niečo štvrté, ktoré sa dnes volá Velar. To meno vôbec nie je len tak z brucha vymyslené, pretože jeden Velar tu už bol a bol to Range Rover. Bol to prototyp prvého Range Roveru v roku 1969 a volal sa Velar, bolo to krycie meno. Čo sa mi páči a prečo možno mňa toto auto oslovilo, jeho dizajnová filozofia. Jednak je krásne oddelené touto líniou. Okolo celého auta kapota tradične Range Roverovská, ktorá má tie takto falce, je zahnutá, nikdy nemá túto žiadne línie, čiže pôsobí hladko. Čiže toto bolo dodržané, auto bolo rozdelené v podstate na dve časti a tá strecha, ktorá je farebne odlíšená, sa možno tak trošku utopila, ale neobralo to o vnútorný priestor, alebo si to napokon ukážeme. A od tejto línie dole by mal byť Range Rover tvarovo čistý. Dokonca aj kľúčky dverí sú zapasované, takže sa vsunú, vysunú. Je to aj kvôli aerodynamike. Ale čo ma tu zaujalo je vec, napriek tomu, že tu nemáte žiadny prelis, nič tvarovo sa odlišujúce, tak je ten tvar urobený tak, aby svetlo na tom hralo. To znamená, že vy plastickosť toho auta vidíte a tiež sa mi páči, že všetky tie detaily, tesniace gumy sú tak precízne vypracované, no jednoducho, aby vás to auto lákalo, aby ste mali pocit, že máte niečo kvalitné. Samozrejme, dizajnu nahrávajú 22-palcové kolesá. Dizajnéri hovorili, že len tie, začína sa na 20-kách. No, tam, kde sa kedysi končilo, tak sa dnes začína jednoducho, taká je doba. Ale prečo toto auto nie je dizajnovým prehreškom oproti klasickému Range Roveru? Pretože tu vlastne nie je nič nové. Zoberte si napríklad také predné svetlomety. Nejaké dve generácie dozadu mal Range aj Range Sport také kruhové prvky v tých svetlometoch. A ono sa v podstate nedialo nič iné, iba vďaka novým technológiám sa to mohlo takto tvarovať. To znamená, že je tu všetko to, čo tu bolo predtým, akurát sú tu denné LED svetlá, sú tu LED svetlá stretávacie a laserové diaľkové, ktoré by mali mať nejaký 600-metrový dosvit. Zatiaľ sme jazdili len v tuneloch, takže to neviem nejak akože popísať. No ale z toho takéhoto štvorcového svetlometu sa stal takýto dlhý, čo ja viem, možno 60 cm svetlomet, ale stále to bolo len narábanie s tým existujúcim tvarom. Presne o tom je čelná mriežka, o tom sú tieto prvky, akoby falošné výduchy na kapote. Ale jednoducho je to hra tvarov, ktoré tu už boli. Čiže po dizajnovej stránke ma Velar zaujal. Viem si predstaviť, že z tohto auta budú ľudia odpadávať a presne o to išlo, aby s Velarom, kto niekde príde, zažiaril. No a čo si budeme hovoriť? Práve preto sa to auto bude kupovať a predpokladám, že onedlho
ho bude plná Bratislava. Je najvyšší čas pozrieť sa aj do batožinového priestoru, keď to má byť rodinné auto. Ten je limitovaný samozrejme aj strechou, hlavne v tej vrchnej partii. Začníme zaťahovacou roletou. Nemá ten lakťový klikací systém, ale má aspoň koľajničky. Čiže nad ten základný tvar batožinového priestoru v podstate už hore nedáte nič, čiže nie je to ako kombík, ale mi sa páčia hlavne tie Range Roverácké doplnky, preto aby ten batožinový priestor bol funkčný. Nájdete tu háčiky, ale v najvyššej výbave HSE a dokonca Aerodynamic tu nie je žiadne sklápanie sedadiel z tejto strany a ja vám ukážem aj prečo. No a takto vyzerajú tie nové kľúčky. A toto je ten dôvod, prečo sa zrejme nedajú len tak sklápať tie zadné operadlá, lebo majú elektrické nastavovanie sklon. Ale takto, keď to spravím, tak padajú dole do jednej roviny s dnom kufra. Skúsime sa posadiť na zadné sedadlá. Nohy si mám kde dať, to je dobré, že tá podlaha je tam vyhlbená. Samozrejme, šoférové sedadlo je nastavené na mňa, takže na kolena, priestoru je tu dosť. Na hlavu, keďže tu mám ako normálny človek tiež, možno, že s panoramatickou strechou som čakal, že to bude ešte horšie. Čiže aj to nastúpanie nebolo zlé, no ale povedzme si úprimne, rázvor náprav 2,9 metra, tak ako to nie je máličko. Priestor tu je, myslím, že Velar bude ideálny na cestovanie vpredu dvaja, vzadu dvaja, a všetci maximálne komfortne, no a všetci môžu byť pripojení. Ináč to je také zvláštne, že sú tu také, by som povedal, 4 miesta na pohodlné sedenie a cestovanie, ale na Wi-Fi 4G, ktorú si tu môžete urobiť, pripojíte až 8 zariadení. Tak neviem, či zadní dvaja každý na dvoch, alebo ako. V každom prípade sú tu dve USB zásuvky vzadu na nabíjanie, je to aj 12V klasika, vyhrievanie sedadiel, fajnové materiály, no ale to hlavné multimediálne je vpredu. V tejto chvíli by sa malo ukázať, čo je Range Rover a čím sa Velar odlišuje od konkurentov. Nie sú to displeje, ale jeho schopnosti v teréne. Konečne mám zábavku a idem krížiť nápravy a dokonca idem dosiahnuť taký balans. Tak. S autom. Áno. Toto je kríženie náprav. Tomuto hovorím kríženie náprav. Ideme pomaličky. A musím povedať, že to auto je tuhé. Aj s hliníkovou karosériou. OK? Well done. Thank you. Off to Bali. OK. Ale teraz ma v hangári čaká niečo iné. A to je bočný náklon. Ja uvidím, aký bude. Napríklad osobne by som teraz nedával úplne plný až na vrch. Ale Velar by to mal zvládnuť. Snažím sa ísť kontinuálne. A toto je náklon, ktorý mi už nerobí úplne dobre. Ako teda viem, že to zvládneme. Prepáčte, že to nekomentujem. A trošku sa sústredím na ten uhol. Thank you. Ďalší kamarát ma teraz zoberie na stúpanie. Plný. A napríklad by som nepovedal, že to veľké auto je tak obratné,
že môžem takto stúpať, snímaš hore, do nebies. Tak teraz sa pozriem von z hangára, čaká ma tam kanál. A teraz to pustíme. Áno, nosom do asfaltu. Takže konečne som sa s velárom zabavil, všetko bolo ako má byť a mám pocit, že teraz som pocitil trochu rozdiel oproti tým bežným SUVčkám. Samozrejme je to pripravené a navrhnuté tak, aby to velár zvládol, ale predsa len v niektorých pasážach som mal dosť a to auto ma milo prekvapilo. Takže jeho štvorkolka a terénne schopnosti sú tam, kde majú byť. A po takom umelom teréne prichádza ten reálny. Samozrejme, auto má na veľa, toho sa nemusíme báť. Ale toto je možno veľa pre tých ľudí, ktorí by si takéto naleštené parádne SUVčko kúpili. Čo ma zaujalo, na head-up displeji vidím všetky tie terénne údaje o aute, to znamená rýchlosť, vidím náklon, vidím pod akým uhlom mám kolesa vytočené. Aha, takže ideme na vážnejší terén. Nebola to len prechádzka lúčkou. Napríklad sem by som ja osobne možno na 22-kách neliezol. Trošku by som chcel možno pomalšiu reguláciu niekedy v tom teréne. Vy ste zrejme zvedaví, ako Range Rover Velar jazdí. No úžasne, maximálne som išiel 80 km za hodinu, najčastejšie 60 alebo 70, takže akákoľvek motorizácia z tých ponúkaných bude na to dobrá. To všetko ostatné, k tomu sa vyjadrím snáď v takom našom klasickom teste, lebo nebudem hovoriť o tom, čo som nevyskúšal. Ale vyskúšal som Range Rover na týchto šotolinových cestách, teraz nás čaká práve 9-kilometrový úsek, ktorý by bol ako úžasná rýchlostka a ono zase nejaké tie rýchlostné obmedzenia to až také nevidím, takže možno tomu aj trošku pridáme. Mám pneumatický podvozok, ktorý sa dodáva ako základ so 6-valcovými motormi. Čo tým pneumatickým podvozkom získate? Môžete meniť jeho charakteristiku, svetlú výšku a vytiahnuť tú svetlosť podvozka až na 251 mm, 213 je to s oceľovým podvozkom. A rovnako nejaké výhody sú aj pri brodivosti, 60 cm voda so základným podvozkom a 65 cm ak máte pneumatiku. Čo som vypozoroval a k čomu už viem zaujať stanovisko, sú 22-palcové kolesá. Ako nenormálne vyzerajú tie 22-palcové kolesá na aute, jednoducho zvýrazňujú dizajn, ale už po takejto ceste občas, keď príjete na tie také roletky, teraz túto skúsim nerovnosti, tak to občas tak buchne do karosérie a to sa mi nepáči. Teda odporúčam neťahať to na tie 22-ky. No a čo si vybrať z motorov, tak napríklad ten super preplňovaný benzínový 6-valec, ktorý má 380 koní, tak ten pôjde nádherne. Chcel by som vedieť, čo je za týmto horizontom. No, dalo by sa normálne tam skočiť, viem si to predstaviť. Skúsime ABS-ko na štrku. Ale tie brzdy sú dobré. Takto. Hops. Elektronika všetko prísne kontroluje. Toto bol kúsok radosti na norských cestách, kedy som mohol naozaj tomu Range Roveru trošku dať do nosa, tak ešte aspoň toto. Hops, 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 hops. Dúfam, že týchto 134 mi nikto nejak nezosobní. OK, poďme k infotainmentu. No zase by to bol ďalší horizont.
K infotainmentu, ktorý je nadštandardný, mal by minimalizovať počet tlačidiel. To sa podarilo. Máte 1, 2, 3 nejaké také ovládače k prevodovke 4. No ale všetko to ostatné, čo by boli tlačidla, tak sú vlastne piktogramy. Akurát si tu môžete prepínať jednotlivé úrovne, vyberať z tých režimov. Pre mňa je toto dejisko šoféra. A teraz, keď tak preniká do mňa to prvé pridanie, tak sa mi zdá, že ten podvozok sa lepšie správal, keď sme mu naložili, že? Keď to ide pod tlakom. Čiže nebudem sa vyjadrovať nejak extra k jazdným vlastnostiam. Snáď len môžem povedať slovenskú cenu od 58 000 štvorvalce, sú 2 benzínové, 2 naftové a od 69 000 si môžete kúpiť 6-valec. Neviem, tak asi keď by som za takéto auto dával peniažky, tak asi by som išiel možno do 6-valca. Rozhodne to tomu pristane. Už sa teším, keď tomu tak trošku dám najesť, napiť a využijem všetkých 8 stupňov automatických prevodoviek. Takže zdravím vás všetkých z Nórska, ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie testy na Garáž TV. Mám tu jednu zákrutu, tak idem vyskúšať, ako tá štvorkolka robí, či dokáže natočiť auto do zákruty. Skúsime predtým brzdy. Krásne to išlo bokom. Teda aspoň mal som pocit, že to auto chcelo zatočiť, čiže urobilo to, čo som v princípe od neho požadoval, čo som chcel. Bol to aspoň taký malý prienik za to, čo je tu dovolené v Nórsku, ale mi to nedalo. Či ten torque vectoring funguje, mám pocit aspoň takto, že hej.